bude Igor Schmidt. Poprosíme borcov do stredu. Dobrý deň, zápas podľa pravidiel klasického boxu 4x3 minúty. Pozdravte sa do svojich hlav. Tak ako už ste počuli, boxovať sa bude 4x po 3 minúty v kategórii 69,8 kg Super welterom. A máme tu prvé kolo pred sebou. Takže v modrom rohu Lukáš Lupták. Červený roh Nikolás Rozek. Takže Košice versus Zvolen. Máme to v kategórii 69,8 kg. Tento zápas sa mal udiať ináč už v Košiciach pred 3 rokmi a z toho spadlo nakoniec. Takže obidvaja boxery sú nažavení na to, aby jeden druhého je to porazil. osobné, áno. Je to trošku osobné, obidvaja sú síce milí ľudia, ale myslím si, že tento zápas sa určite dostane do vysokých otáčok. A teraz sme videli krásny úder od Lukáša Luptáka. Z hodou okolností títo dvaja boxery, výborná kombinácia, ináč aj od Mrožeka. Aby sme to ináč dali na správnu mieru, obidvaja títo boxery boxujú za Warriors Boxing Promotion. Nikolás Mrožek má prvý zápas v profesionálnom ligu, je to jeho debut a Lukáš Lupták myslím, že má tretí alebo štvrtý zápas už. A dokonca odboxoval veľmi vyrovnaný zápas s Milanom Prochádzkom. Krásna kombinácia od Lukáša Luptáka, veľmi dobrý úder. Ale Lupták mu to hneď sa snaží vrátiť. Hneď v prvom kole sa to rozbehlo. Vidíme, že Nikolás to otvára tie akcie. Lukáš zatiaľ vracia kontry. Krásny spodok od Lukáša. Ale Nikolás mu to tam vracal hneď po hlave. Ale že hneď. A myslím, že to aj trafil, že to bol počítaný úder a teraz tiež krásny úder. Určite. Som povedal, že na tento zápas sa nesmierne teším. Chcel som ten zápas do hlavnej karty. No ale tak ako vybrali sme to nakoniec ináč, ale aj dobrý predzápas. Krásne. Ale vyzerá to, že kto si to zapol už hneď od začiatku absolútne nemusí lutovať, čiže nečakal až na hlavnú kartu, pretože zatiaľ vyzerajú, že zápas. Krásny spodok ináč teraz Nikolás Mrožek trafil. Veľmi pekne trafil pod tú prednú ruku Luptáka. Vyzerajú, že tí chlapci sú aj dosť dobre pripravení. Nikolás Mrožek boxuje a trénuje u Pála Janočku, nášho kolegu z Košíc. A Lukáš Lupták trénuje s Davidom Vyletelom zo Zvolena. Veľmi pekný, náš Nikolás Mrožek ma aj prekvapuje, že sa púšťa prvý. Čakal som od neho box z ústupu. Sú dosť podobný štýlom, nie? Vyzerajú obidvaja rovnaké postavy, obidvaja sú približne rovnako vysokí, vyzerá to, že rovnako dlhé ruky a obidvaja vyzerajú, že boxujú pekne zo zavretého krytu a rýchle kombinácie, pekné spotky. Odklepaných 10 z prvého kola. Vidieť, že tento zápas je o moc vyrovnanejší ako ten predný. Určite, dvaja sú rovnocenní superi. Máme tu záver prvého kola. Komu by si to dal? Vieš čo? Za mňa veľmi tesne Lukáš Lupták. Vieš čo, ja by som teraz nechcel byť na bodoch. No. Nechcel by som byť na bodoch, lebo vôbec nezávidím chlapcom. Nikolás síce otváral tie kombinácie, ale myslím si, že Lukáš to viacej tráfal. Ja som tam videl veľmi veľa čistých úderov na spodok od Nikolása Mrožeka. A ja si myslím, že keď to takto bude pokračovať, takže dosť zoberie veľa kyslíku Lukášovi Luptákovi a môže sa to prejaviť potom v 3. 4. kole. Uvidíme, prvé kolo bolo v dosť vysokom tempe. To bolo, áno. Takže uvidíme, ako sú chlapci pripravení, či majú dosť kyslíku na to, aby to vydržali. A ideme do druhého kola. A máme tu druhé kolo. To som veľmi zvedavý teraz. Som veľmi zvedavý, čo urobí druhé kolo. Uvidíme. Lukáš otvára kombinácie, trošku sa to vymenilo, predtým to bolo naopak.
Otváral to Nikolás, teraz možno sa Krásne po porade s spotky. trénerom dohodli. Veľmi tvrdé spotky to boli ináč. A to je to, čo si hovoril, očividne stratégia nastavená, ísť potom spodku. Určite. Zobrať mu kyslík, možno vedia, že to neudýcha potom. Pekný ľavý z ústupu. Ináč Nikolás Mrožek vyzerá byť akože veľmi nenapadný, ale ten boxer tu nechá srdce. Krásny, čistý úder ináč trafil zo zadnej ruky teraz Mrožek. Že by sme sa ešte nečudovali, keď to skončí knockoutom. No ale uvidíme na ktorej strane, lebo prešiel cez kryt. tráfajú to obidva chlapci a toto sa mu môže pomstiť. Išiel na ten spodok, nechal ruky dole. Vyzerá to, že Nikolás tam má granát. Pekný spodok znova od Mrožeka. Ale drží stred ringu zatiaľ, akože Mrožek krásny teraz úder. krásna zadná. Lupták si drží dištanc. Šetri kyslík. Šetrí, vidieť trošku, majú chlapci odpočívaciu fázu momentálne. Šetri kyslík. Je to na 4 kola, môžu si to rozdeliť. Pekný úder, ide po tých spodkoch ten Ide Mrožek. po nich, to je vidieť, že je to stratégia. Ja som vravel, že on pôjde po tých spodkoch a bude nebezpečný. Teraz Predná zadná, ale tak toto boli dva tvrdé údery. To boli dva tvrdé údery. Druhé kolo ovláda zatiaľ Nikolás Mrožek, ktorý krásne opäť tráfa rovná, zatlačil si ho do rohu. Vidíme, že Lukáš Lupták druhé kolo o dosť slabšie ako v prvom. Nikolás prebral teraz opäť krásne spotky. Jasné, ale Lukáš Lupták nechce to nehať len tak. Opäť krásny spodok zadnou. Odbúchaných posledných 10 sekúnd. Záver kola si chce zobrať pre seba Lukáš Lupták, alebo už to nehajú vydýchať, takže máme druhé kolo za sebou. Videli sme, že Nikolás Mrožek zvýšil tempo a myslím si, že druhé kolo berie jednoznačne pre seba. A ideme do tretieho kola. Stav je momentálne taký, že určite pre seba utrhol Nikolás Mrožek druhé kolo. Prvé kolo si nedovolíme tipovať, ale určite by Lukáš Lupták mal zabrať v tomto kole, ak ho chce získať pre seba, dostať sa naspäť do zápasu. No ale teraz Nikolás Mrožek, opäť jeho spotky. Je to veľmi pekne technický box, chlapci zatiaľ nepúšťajú ruky, držia ten dvojkryt. Veľmi pekný box na to, že je to ešte len náš druhý predzápas. Chlapci majú v podstate premiéru v profiboxe, nie sú to... Ale cítiť, že tento zápas je trošku osobný, ide sa na dosť vysoké obrátky a... Veľmi sa mi páči perfektný úder znova od Nikolása Mrožeka. Ináč veľmi sa mi páči výkon Nikolása Mrožeka. Nikolás Mrožek druhé kolo určite utrhol pre seba, tam bol aktívnejší. Lukáš išiel len z ústupu. No drží stred ringu, jednoznačne diktuje tempo. Znova.
Hej, prebíja ho cez kryt. A teraz sa očividne čisté rozhodol, údery. že ide to tam vysypať. Asi sa nechce dostať ešte do kyslíkového dlhu. Ale celý čas ide proti za ním. Celý čas ide za ním. Ide dopredu, tlačí sa. Aj vyzerá, že je na tom lepšie kondične. No, určite. Vyzerá to tak. Ale Samozrejme, tie spotky museli ja som ti zapísať. povedal, že pôjde po tých spotkoch a 3. 4. kolo bude mať z toho Lukáš Bude problém. z toho profitovať, samozrejme. Aj to už teraz vidíme, Mohol určite by mu viac, to dobralo. a mohol by viac ešte, keď to chce pridať. nabodovať aj Nikolás, mohol by tú prednú používať, ale mu sedí a prechádza cez kryt. No a čakám, kedy Lukáš zapne. No prebíja ho cez ten kryt, jednoznačne ho prebíja. A znova to vidíme. Predná, bodík do plusu. Toto nič nerobilo. No, Ale tam by mohol vidíme rovno. aj na Nikolasovi trošku spustil toto kolo. Uľavil z tempa. Ale stále to stačí, stále je aktívny, má stred ringu. Mne príde Nikolás Mržek, že zadýchaný ešte není vôbec, takže akože sa čudujem, že už nejde naplno. Hej, predsa je to tretie kolo a on ho môže aj ukončiť. Opäť vidíme na Lukášovi, že Krásna ten čistá predná, skočila hlava je Lukášovi. zadýchaný a Nikolás by to mal využiť, mal by tlačiť, zbytočne čaká podľa mňa. No, ešte je tu štvrté kolo. Znova čistý úder. A máme Veľmi za pekné sebou kolo. tretie kolo. Veľmi pekné kolo. Komu by si to dal? Jednoznačne? Nikolás? Určite Za mňa Nikolás. Nikolás. Vieš čo, druhé kolo bolo 100% Nikolás, tam ho prešiel krásne, za mňa. Za mňa aj tretie by som mu dal. Ja Tretie. nepridržujem nikomu, ale Jasné, za mňa ja je... tých chlapcov nepoznám, čiže pre mňa je to nestranná vec. Videl som, Nikolás bol aktívnejší, zase otváral stále tie akcie, držal si stred ringu a prešlo mu tam určite o moc viacej čistých úderov. Takže máme pred sebou štvrté kolo, ideme na to. V podstate prvé naše dnešné štvrté kolo. Ja som to typoval, že sa ten zápas dostane až do štvrtého kola. Krásne čisté údery ináč. A Nikolás už cíti, že za chvíľku je koniec, takže už nie je na čo čakať. Tie údery prechádzajú cez ten kryt Lukáša Luptáka. Pokiaľ je to 3-0, Trafil pečeň tam Lupták teraz. Zatiaľ sa to neukazuje nejak na Mrožekovi. dôležité, aby sa Nikolás nepobláznil, lebo opäť je to box. Stačí dostať jeden úder a zbytočná snaha prvé 3 kola. No poď, pridaj. Mohli by pridať teraz naplno. Teraz Aj by šetria mali. sa chlapci, šetria sa, ostáva záver. minúta a pol. Ale opäť Nikolás kontroluje si stred ringu. A opäť prechádza mu tá predná. No ja Musí hovorím, byť celý aktívnejší, prechádza mu to. Celý čas som hovoril, že nech bije tú prednú rovnú, lebo to Lukášovi prechádza. Rovnú. A už aj prestal byť tie spotky, čož je škoda, lebo tam mu to krásne vychádzalo. Bodoval to. Ináč veľmi bodujú prechod cez spodok a vrch. Rozhodcovia, je ideálne striedať pásma, lebo sa to proste boduje. Lebo nie je to jednoduché striedať pásmo hore-dole. Jasné. Akurát by to mohol skombinovať trošku ešte a viac byť tie rovné údery. Ale aj toto musel cítiť Lukáš. Musel to cítiť aj cez ten kryt. Určite. Určite. Viac by Ale som ešte po tých rovných. chlapcov čaká posledná minúta. Treba to tam... Momentálne nevidím čisté údery od Lukáša Luptáka. Aj toto prešlo krásne, to sú tvrdé údery, čo prechádzajú cez kryt. A on stále vidno, že hlava mu cukne a to rozhodca
toto môže byť, toto sú čisté údery a ja si myslím, že demoluje. Lukášov cieľ by mal byť dožiť toto kolo. Tak ja by som chcel, aby bojoval o život, ale vidieť, že Brožek ho likviduje. Ako nie, že by to bolo dačo, čo by zatiaľ s ním zakývalo, ale krásny čistý úder dozadu. Veľmi pekne si to vytočil. Za mňa, pokiaľ Nikolás nespraví nejakú obrovskú chybu v tomto momente, ten zápas si pripíše. Tak zatiaľ to vidím aj ja tak. Nie som rozhodca, ale zatiaľ je to na strane. Rozdáva. Nikolása. Krásne mu prechádza tá predná. Krásne Lukáš Lupták. Ale nie, ešte koniec, není. 10 sekúnd. Pekný hák. Odklepané. No to už jedine na prestrelku. Krásny čistý úder. A máme koniec. Tak a máme za sebou druhý zápas dnešného večera, druhý fight medzi Lukášom Luptákom v modrom rohu, Nikolásom Mrozekom v červenom. Pre Nikolása to bol debutový zápas. Lukášov to bol 6. v jeho kariére, zatiaľ má na konte 1 výhru, 4 prehry. V Lukášovom rohu mu sekundoval Jan Almáši a Viktor Gelieň, v Nikolásovom Tomáš Tatranský a Vlado Tažík. A borci bojovali v kategórii Super Welterweight z 69,8 kg. Moja. No tak čo povieš? Komu to dajú? Za mňa je Komu to dajú? Nie, Nikolás Mrozek. Gusto je aký šťastný, pozeraj sa na Gusta. Gusto si to užíva. Náš moderátor Gusto si to užíva. A chválime ťa, Gusto. Chválime ťa. Uvidíme, pokiaľ som sa fakt radikálne nezmýlil, za mňa Nikolás Mrozek bol lepší v tomto zápase. Ja by som to dal rovnako. Ja by som to dal rovnako, dnes by som to dal Nikolásovi Mrožekovi a poviem ti pravdu, že čakal som veľmi vyrovnaný zápas, čakal som, že to vyhrá Lukáš Lupták, má viac skúseností a Nikolás ma veľmi potešil, fakt ma potešil. Výsledok druhého zápasu Super Peťo, Welterweight. ešte nevieme výsledok, takže... So ziskom 3-0 vyhráva červený roh Nikolás Mrozek. Wow. Takže je to tak, ako sme pravili. Tak je to tak. Spravodlivý výsledok. Fakt veľmi spravodlivý výsledok. Nikolás, poprosím ťa.